Pláže patria počas leta medzi obľúbené miesta. Práve tu je ale slnečné svetlo a škodlivé ultrafialové žiarenie najintenzívnejšie. Slnečník a oblečenie sú prvou líniou ochrany pred ultrafialovým žiarením. Dôležité je používať opaľovací krém s čo najvyšším ochranným faktorom bez ohľadu na fototyp kože. Nadmerné pôsobenie UV žiarenia môže mať negatívny dopad na vaše zdravie a môže spôsobiť spálenie pokožky. A to aj vtedy, keď ste sa spálili v detstve, nezabúdajte, že aj koža má pamäť. Ako presne ultrafialové žiarenie pôsobí? UV žiarenie preniká hlboko do kože a spôsobuje zmeny v DNA, ktoré postupom času zvyšujú pravdepodobnosť vzniku rakoviny kože alebo melanómu. Melanóm je zriedkavý, ale veľmi agresívny druh rakoviny kože. Na Slovensku podľa odhadov každoročne umiera na melanóm 270 ľudí, v Európe je to až 27 tisíc. Existujú ale aj ďalšie faktory, ktoré môžu riziko vzniku rakoviny kože zvýšiť. Napríklad väčší počet znamienok alebo zhluky melanocitov, výskyt melanómu v osobnej alebo rodinnej anamnéze, alebo výskyt iných rakovín kože, oslabený imunitný systém a takisto aj vyšší vek. Melanóm je jedným z najčastejších druhov rakoviny u ľudí do 30 rokov. Ako presne vzniká rakovina kože, konkrétne melanóm? Kožu tvorí niekoľko vrstiev. Pokoška, čiže vonkajšia vrstva, ďalej je to zamša a najhlbšie sa nachádza podkožné tkanivo. Medzi prvými dvomi vrstvami sú umiestnené bunky nazývané melanocity. Ich úlohou je vytvárať pigment melanín, ktorý dokáže absorbovať slnečné svetlo a chrániť tak telo pred jeho škodlivými účinkami. Melanín dáva našej koži farbu. Nahromadením melanocitov vzniká útvar, ktorý poznáme ako znamienko alebo névus. Táto malá bodka, tmavšia ako zvyšok kože, je za normálnych okolností neškodná. Melanóm vzniká najprv malignou premenou jednej bunky melanocitu. Takáto bunka sa môže v dôsledku mutácií nekontrolovane deliť a nerovnomerne rásť, pretože sa spustí jej neobmedzené množenie. Postupne sa môže vytvoriť metastáza, čiže stav, keď sa niektoré rakovinové, melanómové bunky vymkli kontrole a nezostávajú na svojom pôvodnom mieste vzniku. Oddelia sa od pôvodného nádoru a presúvajú sa do iných častí tela. Ide o najnebezpečnejšiu fázu rakoviny kože. Melanómové bunky tak môžu preniknúť do ďalších vrstiev kože a dokonca až do ciev a lymfatického systému, ktorými sa dostanú do krvného obehu a lymfatických uzlín. Môžu napadnúť vzdialenejšie tkanivá a vážne ohroziť život postihnutého človeka. Dôslednou prevenciou a kontrolami, je možné riziko vzniku rakoviny kože znížiť. Je veľmi dôležité, aby ste si pravidelne kontrolovali znamienka podľa pravidla ABCDE. Asymetria, okraje, farba, priemer, vývoj. Ak sa niektoré vaše znamienko niečím líši, alebo ak si všimnete, že sa od poslednej kontroly zmenilo, poradte sa čo najskôr s kožným lekárom. Zapamätajte si tieto jednoduché rady, vďaka ktorým si budete môcť užívať slnko s menším rizikom. Používajte krém s dostatočne vysokým ochranným faktorom a nanášajte ho správne. Vyhýbajte sa pobytu na poludňajšom slnku. Tieň je váš spojenec. Hydratujte sa zvnútra aj zvonka a dbajte na zdravú výživu. Myslite na vlastnú kožu.